Čau, dneska vás vítam nového videa. Dneska si hráme Brawl Stars a dneska ideme vylepšiť Dynamika. Dneska nejdeme vylepšiť Dynamika, srandujem. My budeme musieť iba hrať s Dynamikom. Uvidíme, jak mi to pôjde. Musíme ísť na teraz, mám Franka. Sme proti Dynamikovi, kamo. Jup. OK. Je to z jednou mojich obľúbených. Hop. Kamo, on ho dal dole. Na fraz, kamo, sme to vyhrali. Na fraz. Na fraz. Já jsem mi to kancel bravo pas. Ty vole. Má 50 000 je míčik. OK. Kam? Máme chladničku a jsme proti Balovi. Ten dává většinou velký útok. Tak zkusíme ho i takto. Hop. Poká. Funáme z tohoto nahu. Tam je. Poko. Nič! A zvolil jsem kriky. OK, kamo. To máme dobré. Let's go. Tak, zničíme mu kriky a jdeme na něho. Máme to vyhraté. OK. Máme to vyhraté. On teraz to je ešte. Čo by som si mal vybrať? Tu nám mi napíšte do komentárov, ja sa spýtam, čo tu nám mám vybrať. Kamo. Čo? Zase idem vyfúkať nos. Takže počkajte chvíľku, OK, počkajte. Ja zatiaľ, aby sa mi nevypol mobil, toto budem robiť, OK? A idem. Ty vole, už som si vyfúkal nos. Môžem ísť zase hrať. Ja si nezmením ešte toto, ale... Čo som dal? Toto dáme. A môžeme ísť. Ideme. Nie, som si vyfúkal. Teraz som si vyfúkal, že je to... Yep. Yup. Dal som pekne. Tak. Pekne. On tam sundal Jake. Neviem, jak sa volá, ale tak to budem volať, nevadí. Ale dúfam, že ne. Tam. Hop. Kámo, dali sme to. Winner. Kto tam bol najlepší? Jake. No nic. Ideme si vybrať coiny. Teraz by sme mohli ísť na čo? Nie na nič. Tu nám môže vyhrávať viac týchto pohárkov. Ty vole, asi idem asi nabiť mobil.
No, čo som... Nevadí. Nevadí. Nesústredil som sa. Lebo som tu odkladal nejaký pohárek. Tak. Idem drtiť. Dok? Pomohol som mu. Súhok. Tak, pekne som mu tam dal dole. Dneska to bude dlhé videjko. Ukáže tu ešte niekto tu na. Nita. Umríru. Bijeme Leona. Tak. A máme to tu na výhra. Další výhra. Nič. Super. Nič. No nic. Tyhle. Tu na musíš to byť dlho. Nemám skoro žiadny skin. Ani tento nemám, ani tento. Jaj. Tak ten si môžem skôr zahrať solo, lebo tu je to dosť ľahké. Ja si potom ešte zoberiem stoličku, lebo tam je. Doga tu máme. Sme proti jednomu, na ktorého sa robí, mám na ňo 700, 800 nejak kreditov. Hop. Tak. Som tu tam. OK, dok. Dobre si zahral. Jop. Ja. OK, máme to vyhraté. Ukáž, ja tam som. Vidíte? Ja tu som najlepší. Dal som 2 kile. Oni 0. Newbáci. Noobsky. Hey boy, bro. Noobáci. Driftuje tu Jake. Ty vole, kámo, ja nehrám nejak. Ten... Tak, kámo, dal dole. Ideme. Ničím jej klíky, nebude tu chodit. Ty ho zabij. Díky, a teraz tu. Ty vole, ja som mu dole. Tak nic. Ale on tam bol najlepší. Ale dal som tiež 2 kily ako on. Ideme zdať inú mapu. Inú mapku. Som mal solo. Solo mám. Ideme. OK, ideme, máme tu kill doma. Teraz máme trošku inú mapku. Hop. Dal som dole Česku, ideme na ďalšie.
Nie. Hop, ďalšia šalená. Ja chcem. OK, tak ja zatiaľ zoberiem všetky tieto. Na. Jop. OK. Tak, dal som ho dole, trašelinu. A čo je? Kamu mám malo poprútu. Tam ho som mu dal. Tak. Aha, už si sa použiť žltinu. Ale neskoro. To zatiaľ drtím armu. Tak. Solo showdown. Ja musím powerpoint, to by som už mohol zvládnuť. Haha. Zničím si tvojho magické opáčka. Bam. Čo, biatlon? Biatlon. A kto, muži? Muži. A to prvý sú nori? Hej. Šokantné. Vuky, papať? Vuky, Matúško, vystri sa. Vuky, papať? Vuky. Čo? Či si prosíš niečo papať? Aha, už teraz áno. Urobím pizzu? Čo? Urobím takú pizzu? Dobre. Nie. Nom. Druhý. OK, dobre. Maličky. Áno, posledný. OK. Ty vole. Budem toto. Ahoj, zbabteň. Teraz by som mohol tam. Tam kempí. Kemper. Kempí. Teraz tu sa mi neskryješ. Kámo, čo je? Tak ty si usral bombu. Z 5. point. Yo. Tretí, to nevadí. To je dobré. Dobré. Dokončili jsme. Epic. Dajte like, odber, aby mali niečo dobré peno. Napíšte, či mi tam padne berry, alebo nič. Alebo hovienko, alebo koľný, lebo neviem. Takže ideme. Jo, to je dobrý. 100 kreditov. 2. 2 kredity. 2. To je ešte ďalšie 19, ako dáme.
OK. A mám lepší skin na teba tam. Edgara. Tam máme. Někdo musí zabít Edgara. El primo. Kámo, budem 6. No nic. 6. Nevadíš, plus 4, to je dobré. Ne 5 aj, to je dobré. Ty dostáváš, kámo, nubáčik. Kámo. Elixíre. To bolo tesné. Vypadol v kuchyni prúd. Prúd vypadol. Že som mu Ja musím na ľubú jeden. Aj mne sa sekol počítač. A teraz sa reštartoval z niečoho. Čo? Jo, zničíme to. Čo Leona tam sa má mať? Už 6. Ideme sa goli. Jeb. Vyfamíme Česku. Dynamite dáva veľký damage. Ty vole. Musíme... On sa uskril tu na. Ty kokos, ja som ho dal. Dáva dobrý damage malý. Okay. No asi free. Stal si bombu. Ty ale nič nové. Aleluja. Ja som sa nerozlúčil, tak čau.